Je 1 hodina po obede a Matúš ide kúpiť raňajky aj Petrovi, aj sebe. Takže Peter sa učí na diktát, ktorý píše dneska, a ten diktát píšem až pozajtra, takže ja to mám ešte celkom v čile, ale asi dneska si tiež spravím nejaké cvičenia. Keď dostriham videjko, ktoré som včera pre vás spravil, už večer som ho celkom strihal, takže za chvíľku by už malo byť hotové. Ale som bosý a mi celkom zima na nohu. Mám iba tie tichojebky a nemám ponožky. Som prišiel zo školy, dneska som mal som skúšku, bol to viac menej, čo to bolo? No, jak sa to volá, Peter, na čom som bol teraz? Na kultúre jazyka, mal som tam prednes? Nie. Rečnícky prejav, ja už sa neviem vyjadrovať, a to som mal pred chvíľou rečnícky prejav. Povedal som si, nailed it, Ježiš Maria, to dám, nie? A mal som ešte hodinu tak predtým, že na nachystanie, a ja som medzi tým hral so spolužiakom Hearthstone, takže moc som si toho nepripravil a nakoniec som sa tam postavil a celé 100% som to proste zaimprovizoval a vyjadril som sa tam tak normálne, ako som sa mal, a povedal som tam, že som bol ani si nepamätám, kedy som to povedal, pretože mi to prišlo úplne také normálne a bežné, a povedal som, že bol som happy. A také neskutočné disy som od toho profesora dostal, po mi nakladal, že je to barbarizmus, že dávam proste angličtinu do našeho slovenského krásneho jazyka, prečo to robím, keď sa to dá nahradiť iným slovom, a tak ďalej a tak ďalej. Takže neviem, čo z toho bude mať. Peťo to mal také celkom v pohode a myslí, že bude mať Ečko, takže v tom prípade asi aj ja budem mať Ečko. Ale nevadí, hlavne, že prejdem. O tom je vysoká. A čo ďalej? Dneska idem na premiéru Star Wars. Wow, hrozne sa teším. Takže chcem vám tam ešte natočiť niečo z tej polnočnej premiéry Star Wars. Takže tento vlog zase vyjde asi až zajtra. No pre vás už je to dneska, a pre mňa je to zajtra, pretože je to o polnoci tá premiéra. Tak, myslel som si, že pôjdem na to nočné premietanie toho Star Warsu, ale bol som dohodnutý s Richim, že príde, niečo to popijeme, a písal mi, že mám pre teba tajný darček. A som stále nevedel, čo to je, nevedel som, čo mám čakať. Tak to vám otvorím dvere, vyjde Richi, lebo sa tak poobzerám, nikde nič, že OK. A zrazu z dverí vyšiel Henokdo. Je tu s nami Parazit, úplne čistá, jasná vianočný darček. Peter má inak vysielanie. A tu je náš Ježiško. Som spravil prekvapený. V balíčku bol zaviazaný mašou. A donesol zo sebou Hennessy. Hej. A my sa môžeme pustiť do otvárania nášho darčeku, ktorý sme dostali tuto, do tajného hostia. Takže otváram Hennessy. Kamu... Teraz zistíte, že tam je rum. To je pecka. 1765. Neverím. 200 rokov to bolo v Bile. Pecka, podobá sa mi to na Strápa z Lokal TV. Pijem ako pán. OK, díky moc, kam. Ráda sa stalo. Takže Matúš už ide do kina na Star Wars. Chcel som si dať Star Wars triko, ale vonku je hrozná kosa a musím si dať mikinu, takže by mi to aj tak nebolo vidno, tak som si dal moju novú mikinu, ktorú som si sám pomaloval. Pozrite sa, tu som si dal môj znak a tuto na chrbte, ja neviem, či to bude vidieť, ale teraz by to malo byť vidieť, som si namaloval toto. Ja neviem, či to vidíte, dobre. Je tam, že Can you save my heavy, dirty soul? Otáznik. A tu na pleci mám, že daj ma. Akože Matúš. Matúš ide na Star Wars, Matúš ide na Star Wars. Neskutočne sa teším. Preto si hopkám, aby som tam bol čo najskorej. Pretože som hrozne na to napíchaný. Úplne film, na ktorý som čakal už asi 2 roky, kurňa. Odkedy ho prvýkrát ohlásili. Dúfam, že ma nesklamú ma. Je to Star Wars. A keby to bola blbosť totálna, tak to bude super. Hrozne sa teším. Tak už idem nočnou Trnavou. Nič nie je viac demotivujúce, ako keď viete, že ráno máte diktát, ale už sú počuť vtáčiky a za pár hodín vstávate. Ale to mi nevadí, pretože som bol na Star Wars. Pozrite sa, čo mám. Hustý kelímok. Bola to
pecka. Akože splnilo to moje očakávania. Naozaj, bolo to super. Ja si musím povedať, boli tam fakt, že také staré old school scény, ale udialo sa tam, umrela tam jedna postava, za ktorou som smutil, no. Čo už, no, nebudem vám to spoilerovať, radšej si to pozrite. A bola to naozaj pecka. Ten zážitok z toho, že to bola proste premiéra, obrovitánske IMAX plátno a 3D okuliare. Sice tam bolo písané, že je to so slovenským dubbingom, ale bolo to s titulkami. A to sa ešte, že vraj tí dubleri na tom dosť vyšantili. Pretože sa to hrozne dlho pripravovalo. A sa mi zdá, že boli dve premietania. A na jednom bolo písané, že je to s titulkami a na druhom, že je to normálne akože s dubbingom. Ale jedno bolo 2D a druhé bolo 3D. Ja som bol na tom 3D a to malo byť s dubbingom. A bolo to s titulkami. Takže nakoniec neviem, ale no, čo vám poviem. Bola to naozaj pecka. Ja už si idem domov láhnuť. Asi sa lúčim tuto s vami v dennom pogu. Užívajte si. Mne hrozná zima, môže byť tak, neviem, mínus, určite mínus, pretože všetko primrza. Dneska bola v Trnave neskutočná hmla, ešte aj je. Je to možno vidno, pozrite sa. Prenikavé žiary. OK, ja sa s vami už naozaj lúčim a pozrite sa, zase mi tu beha tá biela bodka, ja netuším z čoho to je. Majte sa.